Dnes niečo o nových pravidlách DPH v roku 2026 pre vozidlá kategórie M1, motorky v kategórii L1 a L3. Od januára si budete môcť uplatniť iba 50% DPH zo všetkých nákupov, ktoré sa týkajú vozidiel, ak si nebudete viesť veľmi podrobnú evidenciu preukazujúcu 100% využitie na firemné účely. Takže v januári zakúpenú lekárničku do auta, diaľničnú známku, pohonné hmoty, servis auta, parkovné, ale aj splátku prenájmu či leasingu na vozidlo budú mať nárok na odpočet DPH iba 50%. Druhá časť DPH sa stáva vaším nedaňovým nákladom. Ak vozidlo v roku 2026 používate aj na súkromné účely, tak musíte zdaniť 1% z ceny obstarania vozidla vo výplate zamestnanca alebo odmene konateľa, ktorý vozidlo používa. V tomto prípade budú pre účely dane z príjmu všetky náklady daňové, ale nezabudnite zamestnancovi dať k náhrade pohonné hmoty za súkromné kilometre. Na odpočet DPH máte však stále nárok iba vo výške 50%. Ak patríte medzi kaskadérov, ktorí predsa len chcú uplatňovať 100% z DPH pri vozidlách, nevyhnete sa povinnosti oznámiť tento fakt finančnej správe a budete musieť viesť podrobné elektronické záznamy o každej jazde. Takže poradové číslo každej jazdy, pričom každé naštartovanie je jedna jazda. Stav tachometra na začiatku a na konci jazdy. Údaje o vodičovi, začiatku a konci jazdy, účel jazdy s identifikáciou presnej adresy. Týmto opatrením plánuje sa vyzbierať dodatočných 90 miliónov eur. A mne zostáva vám zaželať veľa šťastných kilometrov.